Vážení kolegovia, hovoríte tu mnohí, že Európa sa musí okamžite odpojiť od ruského plynu, lebo kupovaním ruského plynu vraj financujeme ruskú vojnu. Ja sa vás prosím vás pýtam, čo je to za nezmysel? Čo je to za nezmysel? Veď kupovaním plynu predsa zabezpečujeme v prvom rade náš európsky, u mňa slovenský priemysel, ktorý by bez plynu nevydržal ani jeden deň. To je proste fakt. Máme teraz prestať kupovať výrobky z Číny, lebo financujeme komunistický režim, či arabskú ropu, lebo financujeme Arabov. Slovensko je na 100% závislé od ruského plynu. A všetkých tých chytrákov, ktorí hovoria, že sa musíme okamžite odpojiť, sa pýtam, prečo nám Ukrajina nejde príkladom? Prečo sa Ukrajina tiež na 100% závislá neodpojiť ako prvá? Prečo Ukrajina platí stále za ruský plyn? Máme ich snáď obviniť, že financujú ruskú inváziu? Nie, nerobíme to. Ja som za, keď sa nájde lacnejší a výhodnejší dodávateľ energií, kľudne nakupujme ropu a plyn od hocikoho. Ale pokiaľ taký dodávateľ nie je, čo teda nie je, tak vyzývam na rozvahu a chladnú hlavu. Ďakujem.